Ahojte, chcela by som vás pozvať 15. novembra do Casey, je prerobená, je pekná. Budú tu rôzne playmatky, bude super žúr. Bude tu fashion show svetových značiek od Maximus Outlet. Je to super a bude tu super žúr. Chcela som povedať po piči, ale to je... Môžeš, nevadí, však to YouTube nese. Tu môžeme vidieť starú Casey, ale už je prerobená, je to tu oveľa krajšie, je to tu na úrovni, je to tu super. Je to tu fakt pekné. Dojdite sa pozrieť. Aj ty si fakt pekná. Takže dojdete sa pozrieť 15. novembra. Bude tu aj Simonka Karoliová z Breaku, playmatka Janka Minaríková a playmate ja. Tešíme sa. Takže šup kupovať stupenky, aby ste sa sem dostali a aby vám to neušlo. Čo aby to neušlo? Filmová hvízda.